Venujem pozornosť tomu, na čom záleží. Je to téma, ktorá sa týka dnešných dní, ktoré nás tlačia do výkonu, do rýchlosti, do multitaskingu a my sa stretávame v adventnom období, kedy je čas spomalenia. Tak mám tu pre vás jeden návod, ako sa spomaliť. Boris, môžeš byť môj trenažer? Veľmi vďačne, ja tu mám taký krásny pomaranč. Všetko, čo robiť s pomarančom, nájdete napísané v PDF-ku pod videom. Čo budete robiť? Chytíte pomaranč, začnete ho oňuchávať. Chytíte pomaranč, začnete ho ohmatávať. Začnete ho šúpať a budete stále vnímať, čo tam je, aká to je štruktúra, ako prichádza vôňa, čo sa s vami deje, keď cítite tú vôňu, či to na vás trošku špliecha, či to nešpliecha. Až postupne sa dostanete k tým mesiačikom. A keď dojdete k tým mesiačikom, tak jednoducho ich skúsite po jednom začať jesť, ale jedzte fakt veľmi pomaly. Najprv si len jeden jediný mesiačik dajte do pusy. Len vychutnávajte bez prehryzenia, čo vám to prinesie. Potom ho prehryznite a skúšajte, čo vám to prinesie. Potom nehajte tú chuť doznieť a nedávajte si, prosím vás, hneď druhý mesiačik. Uvedomujte si, čo vám to všetko dáva. Je to taká vec, ktorá vás učí spomaliť sa a byť prítomný v tom okamžiku, ktorý je pre vás fakt podstatný. Akú to má súvislosť s leadershipom? Veľmi veľkú. Predstav si, že si líder a člen tvojho tímu za tebou príde a chce s tebou hovoriť a ty si pritom píšeš niečo do počítača a akože ho počúvaš. Toto snáď nie, hej? To nebude veľmi autentický a inkluzívny leadership. Aha. Alebo si na meetingu a nevenuješ sa tej téme meetingu, ale si chatuješ. To asi tiež nie je veľmi autentické a veľmi inkluzívne. A môžem si na meetingu lúpať pomaranč? Až keď si dohodnutý s tými ostatnými, že to tam patrí. OK. Tieto veci, ako narábať s pomarančom a ako sa na to natrénovať, nájdete v PDF-ku pod týmto a samozrejme zážitky s pomarančom a mnohé iné nájdete na našich tréningoch reziliencie, self-awarenessu a všetkých ostatných. Vitajte.